Krásny deň, vítam vás pri dnešných novinkách na Hero of Hero. Chcem poďakovať každému novému členovi, že sa prihlásil. Ja sa budem vždy snažiť nesklamať vašu dôveru a pre stálych členov som si pripravila také prekvapenia. Chcem vás naozaj odmeniť, že ste tu spolu so mnou, že naozaj vidíte ten vývoj, tie kroky a oceňujete tú moju snahu. Tak som si povedala, že každý taký milník nejako oslávime darčekom. Tí, ktorí sa sem prihlásite a si zaplatíte členstvo, tak máte odo mňa hematitový náramočík zadarmo na adresu v hodnote 15 eur, je úplne zadarmo a nabíjam ho vašim prianím. Pre pánov je tam krížik, pre žienky je tam srdiečko. Stačí mi napísať, akú túžbu máte a ja ho v nedeľu dobijem a ešte treba nadiktovať adresu, kam ho zašlem. To je výhoda, keď sa prihlásite. Ale som si povedala, že je to neférové voči tým, ktorí ste tu dlhšie. A preto, keď pokoríte tú hranicu 3 mesiacov, môžete sa pýtať namiesto jednej otázočky 2 otázočky v rámci členstva každých 30 dní, ktoré vám pozriem v orakulovej kartičke. Takže tí, ktorí tam máte členstvo viac ako 3 mesiace platené, tak automaticky, keď mi nadiktujete 2 otázočky, tak vám ich rada pozriem. Pri 6-mesačnom členstve pozerám 3 otázky. Takže každý mesiac dostanete možnosť pozretia až 3 otázok. A potom som si povedala, že tí, ktorí ste tu naozaj, že čo vydržíte až ten 1 rok neprestajne, lebo mne sa to zobrazuje na Hero Hero, koľko už mesiacov ste tam, tak tí, ktorí vydržíte v tom členstve 1 mesiac, tak budete mať odo mňa 1-mesačný coaching zadarmo a videoveštenie vašej otázočky s tým, že vám tam aj pozriem, ako tento problém alebo to, čo chcete si privolať, vyriešiť, spraviť. Takže veľmi sa to oplatí, lebo cena coachingu o mňa tých mesačných je od 350 do 500 eur, takže je to dosť podľa mňa dobrý darček a dobrá motivácia. Ďalej, o čom by som vám chcela povedať je, že plánujeme, robíme, rekonštruujeme byty, kde bude aj nové štúdio, kde sa budú robiť aj kundalini aktivácie, odblokovania, kde budú aj kurzy kundalini aktivácií. Ešte mám 3 voľné miesta na to, aby ste sa stali kundalini aktivátorom alebo kundalini aktivátorkou. Tento kundalini kurz trvá 4 týždne. Prvé 3 týždne budú také praktické, dostanete úlohy, povieme si, čo je tam dôležité a ten 4. týždeň bude osobné stretnutie, bude to cez víkend v sobotu, kde vás naučím robiť tie aktivácie osobne, kde si dáme rady, tipy, triky, takže to bude taký celodenný deň. Možno babinec, možno sa prihlási aj nejaký pán. Mám tam už len 3 voľné miesta. Je možné si tento kurz aj zaplatiť na splatky. Kto je členom Hero of Hero, má tam veľmi velikánsku zľavu. Takže ak máte záujem, určite mi napíšte. Bude to veľká sranda, veľmi sa na to teším. A ďalšou vecou, ktorú som si prichystala pre členov Hero of Hero, sú modlitby v nedeľu, ktoré budú oveľa špeciálnejšie, pretože v sobotu sa bude dať nahlásiť do nedele na modlitbu, ktoré robím okolo tej 17.–18. hodiny spolu s odblokovaniami. Ale nebude to len klasická taká tá modlitba. Ja vám aj pomôžem nabiť tú sviečočku, ktorú vy zapalujete. Rozhodla som sa zrušiť modlitby na Instagrame a na YouTube. Viem, že mnohých ľudí to pobúri, ale bola som taká smutná a sklamaná, to vám prezradím, že niektorí ľudia sa len nahlásia na odber videí alebo odber Instagramu len v rámci tej modlitby a potom sa odhlásia a potom zasa prihlásia a som tomu nechápala, že prečo to takto robia. A taktiež sa mi stalo, že som aj spravila modlitbu, ešte som aj napísala tej osobe, ktorá sa prihlásila, že spravila som modlitbu a ešte mi tak odpísala, akú modlitbu, ona sa nikde nehlásila a pritom mi tam napísala srdiečko, takže som si povedala, že
chcem naozaj mať tých ľudí, ktorí sú na tej mojej vlnovej dĺžke a nechcem už takéto využívanie mojej energie, takéto plýtvanie tej energie mať. Takže tuto na Hero práva veštba vám veľmi rada spravím tie modlitby a pomôžem vám, aby aj tá vaša modlitba sa ľahšie splnila. Taktiež ďalšia vec, čo nás v nedeľu čaká, je Inner Dance. Inner Dance je špeciálne odblokovanie od Pi Villarezu. V rámci aj toho kundalini aktivácie kurzu tak vás budeme aj učiť rozdiely medzi kundalini aktiváciami a Inner Danceom. A ten Inner Dance je o tom, že púšťate nahrávku, kde dávate tú svoju intenciu, je tam veľmi dôležitá aj frekvencia tej hudby. Mnohí mi píšete, či tie nahrávky nemôžem preposielať neskôr, ale ja keď tam nevysielam tú energiu hoci na diaľku, tak to nemá taký účinok a to si viete počúvať hociaké meditačné pesničky. Takže tam je veľmi dôležitá aj ten zásah toho, kto ten Inner Dance robí. Takže tento Inner Dance, čo bude tento víkend, bude zameraný na 6. čakru, to je okolie hlavy. Keď máte nejaké príliš ťaživé myšlienky, bolesti hlavy, bolesti dutín, tak je to veľmi skvelé pre vás. Takže okolo 20. hodiny ja posielam nahrávku, vy si lahnete len na podložku alebo na posteľ, pustíte si nahrávku, zavrete si oči a necháte sa unášať a zázraky sa budú diať. Ďakujem vám krásne, keď mi aj píšete, že čo ste pri tých Inner Danceoch zažívali. U každého je to individuálne, alebo niekto má tú čakru zablokovanejšiu, alebo niekto tam nemá takú tú usadeninu, takže niekto prežíva príjemné emócie, niekto tam môže pociťovať tlaky. Takže je to veľmi, veľmi individuálne, ako som už povedala. Takže budem veľmi rada, keď mi aj potom dáte vedieť. A to by asi aj tak bolo všetko, čo by som vám povedala. Ak máte nejaké nápadíky, tak kľudne mi ich píšte. A ja ešte jedna vec. Písal mi zlatý klient a člen Hero, že by ho bavili afirmácie, že či nevytvorím také tie afirmácie na úspech, prosperitu, lásku. Tak som sa rozhodla, že tuto na Hero budete mať aj takéto afirmácie každý štvrtok. Takže máte sa na čo tešiť. A v rámci ďalších mesiacoch ešte chystám veľmi veľké prekvapenia, takže máte sa na čo tešiť. A ja som veľmi rada, že tu na Hero práva veštba ste. Majte sa krásne, majte pekný deň a teším sa na vás. Pa, pa.